Tak, dámy a páni, opätovne vás vítam v ďalšej poslednej časti konferencie s názvom Geografické informačné systémy a budovanie partnerstiev, kde prvým rečníkom bude pán Martin Pukančík. Pán Martin Pukančík pôsobil 9 rokov v súkromnej geodetickej spoločnosti so zodpovednosťou za krajinné plánovanie, pozemkové úpravy, GIS analýzy a tiež ako autorizovaný expert pre územné systémy ekologickej stability. Potom zúročil svoje skúsenosti ako GIS analytik a krajinný plánovač pre štátnu ochranu prírody Slovenskej republiky. V súčasnosti pôsobí ako vedúci oddelenia GIS na Košickom samosprávnom kraji, kde má na starosti tvorbu a prevádzku regionálneho geoportálu. V nasledujúcich minútach nám predstaví tému Dáta v priestore, budovanie regionálnej infraštruktúry priestorových informácií, geoportál Košického samosprávneho kraja. Ďakujem za slovo. Ja by som rád predstavil vám v podstate naše posledné dvojročné úsilie na Košickom samosprávnom kraji, čo sa nám podarilo vybudovať, čo tam všetko nájdete a možno aj inšpirovať, ako sa to dá robiť aj inde. To, čo vlastne bolo naša hlavná aktivita, bolo nasadenie geoportálu KSK, ktorý bol už viackrát spomínaný aj dnes. A jedna z takých hlavných úloh, vlastne, ktorá vznikla s vybudovaním referátu GIS na úrade Košického kraja na odbore regionálneho rozvoja, bolo vybudovanie regionálnej infraštruktúry priestorových informácií. Podarilo sa nám to v rámci iniciatívy Catching Up v spolupráci s expertmi Svetovej banky, kde vlastne od apríla minulého roku, kedy bol na ostrov vlastne spustený geoportál, tak doteraz už tam máme cez 200 datasetov, 24 mapových aplikácií, prevažná väčšina sú to všetko open data. A to všetko vlastne pokračuje ďalej, aj keď tá iniciatíva končí, respektíve tá podpora Svetovej banky, ale chceme nadviazať vlastne na tie aktivity a ďalej pokračovať, využiť ten potenciál, tie znalosti, skúsenosti, ktoré sme získali pri budovaní geoportálu. Chceli sme využiť ten geoportál ako nejaký nástroj na vizualizáciu priestorových dát a využiť tie pozitíva, ktoré prináša, či už je to prístupnosť, otvorená dáta, export, import údajov, analýza údajov. To všetko vlastne je veľký prínos nielen dovnútra úradu pre zamestnancov, ale takisto aj vonku pre verejnosť, pre akademickú obec, študentov, ale aj biznis sektor, ktorý vie používať vlastne tie dáta a takisto aj obce, mesta, hlavne v Košickom kraji. Toto je možno taký technický slajd, ako vyzerá vlastne tá celá naša infraštruktúra, čo sme sa snažili vlastne s pomocou expertmi Svetovej banky vybudovať. Tak toto celé beží. Možno nebudem veľmi podrobne o tom rozprávať, ale chcel som si pripraviť vlastne nejaké praktické ukážky, čo všetko vlastne nájdete na tom našom geoportáli. Jeden z tých hlavných prvkov je vlastne nejaký katalóg otvorených dát, kde my sme sa, čo vlastne v spolupráci, napríklad jeden taký príklad je, že priestorové údaje z adaptačnej stratégie Košického kraja sme sa snažili v spolupráci s agentúrou regionálneho rozvoja spracovať a vizualizovať. Takže toto je jeden taký príklad. Tým, že samosprávny kraj má kompetencie, aj dosť veľmi sa venuje téme rozvoja cyklodopravy a cykloturistiky, tak aj v tejto téme spolupracujeme s kolegami z odboru regionálneho rozvoja, kde postupne podľa tých jednotlivých destinácií spracovávame také vizualizácie a mapové aplikácie. Toto je príklad cyklodestinácie Tokaj a Medzibodrožie, kde postupne po jednotlivých tých regiónoch sa spracovávajú rôzne analýzy, kde sú aj dodávané nejaké už aj výstupy, dáta od tých spracovateľov tých analýz a
my sa snažíme urobiť aj takéto spracovanie do tejto digitálnej mapovej formy. Snažíme sa využiť aj dáta, ktoré sú z národnej úrovne publikované. Toto je príklad vlastne dát zo Slovenského vodohospodárskeho podniku, kde v rámci spolupráci s nimi boli poskytnuté dáta o povodňovom ohrození v Košickom kraji, kde sa dajú tiež podľa vrstiev a jednotlivých dát vizualizovať tie povodne ohrozenia, či už tá záplavová čiara, výška povodne a ďalšie dáta. Takže to sme tiež pripravili takú špeciálnu mapovú aplikáciu na Košický kraj. Jedna z tém, čo sa venujeme v rámci kompetencií Košického kraja, sú financie a Košický kraj má vlastne rozsiahly dotačný program, rôzne dotačné výzvy a schémy sú, takže to v spolupráci s našim finančným odborom, ktorí nám poskytujú dáta, vlastne snažíme sa aj takto ich vizualizovať, kde sa dajú pekne identifikovať, kde všade boli na základe tých poberateľov dotácií pridelené tie dotácie. Dá sa tam pozrieť, aká téma bola pridelená, aká výška tej dotácie. Je to, ako vidíte, to je inšpirácia vlastne pre grafika to bola, ktorý sa mu veľmi páčila tá mapa, tak vyrobil nám aj takýto pekný roll-up. Čo boli tiež veľmi dobré dáta z národnej úrovne, to sú dáta z Atlasu rómskych komunít, takže nakoľko boli zverejnené, dajú sa pekne vizualizovať na úroveň tých obcí. Takže to zase v spolupráci s našim sociálnym odborom sme im spracovali takúto vizualizáciu, kde sa dá pekne, môžu pracovať vlastne s tými dátami, keďže ten atlas rómskych komunít sa robí pravidelne. Posledné dáta sú síce z roku 2019, ale v súčasnosti sa pracuje na aktualizácii. Takže ak to bude zverejnené, tak urobíme vlastne nové spracovanie dát a novú vizualizáciu. Zase, čo je taký príklad spolupráce s našim analytickým odborom na úrade Košického kraja, že vieme aj im poskytnúť rôzne geopriestorové dáta, kde zase oni vo svojich nástrojoch vedia vizualizovať tie dáta. Toto je príklad stavu mostov v KSK, kde zase z národnej úrovne zo správy ciest sú zbierané dáta aj zverejňované v rôznych formátoch, dáta o či už aj stave ciest, ale v tomto prípade to bol stav mostov. A oni si vlastne, my sme im poskytli tie geopriestorové dáta a oni si toto je v poverbi aj vlastne si vizualizovali, aká je kvalita mostov, porovnanie jednotlivých rokov, porovnanie jednotlivého stavu kategórie tých jednotlivých mostov. Taká jedna väčšia spolupráca, čo bola s našou agentúrou regionálneho rozvoja, bola téma adaptačnej stratégie Košického kraja, ktorú nám spracovali a súčasťou tejto adaptačnej stratégie boli aj rôzne dáta na úroveň obcí a tam vlastne vznikla potreba, ako to vizualizovať aj pre potreby tých jednotlivých obcí, aby aj jednotliví starostovia, občania tej obcí možno si vedeli trošku konkrétnejšie predstaviť tie dopady klimatickej zmeny na ich katastrálne územie. Takže to bolo cieľom vizualizovať to na jednotlivé obce, kde takisto vlastne sa vedia občania, starostovia dozvedieť dáta a nejaké výstupy konkrétne za ich obec. Tam sme vlastne sa snažili čo najpodrobnejšie spracovať tie dáta a všetky tie rôzne údaje, ktoré boli ku jednotlivým obciam pridelené, aby boli aj v nejakej prístupnej vizualizačnej forme jednoducho prístupné pre všetkých. Takže to sú také príklady, vlastne ako vyzerajú tie jednotlivé mapy, kde sa dala tá zraniteľnosť obcí, zmena tej priemernej ročnej teploty. Bolo to vlastne na všetky tie naše obce v tom Košickom kraji zobrazená.
Snažíme sa vizualizovať a využívať vlastne tie technológie, ktoré sme nasadili a majú veľký potenciál. Toto je príklad vlastne, čo máme mapový prehliadač Mapstore v rámci tej našej infraštruktúry nasadený, kde zajtra aj budeme sa snažiť na tom workshope ukázať, ako pracuje, ako sa s ním dá pracovať, aké sú všelijaké možnosti. Takže je to nástroj, ľudia, ktorí pracujú s geoportálmi rôzneho druhu, už teraz možno vedia využiť tie možnosti, čo nám prináša vlastne to zverejňovanie tých geodát a takisto ich využívania ako otvorených dát. Ďalšie dáta, ktoré vlastne tiež sme v spolupráci s agentúrou regionálneho rozvoja, to sme sa zamerali na ekologickú kvalitu obcí, kde či už to bola ekologická stabilita obcí, krajina, pokrývka, vlastne dáta korín, ale takisto aj dáta o tých sídlach, pôdach a ich ohrozenia, či už na sucho alebo eróziu. Vlastne to sú príklady, ako to vyzerá. Tiež máme to na rôzne tie úrovne. Toto je vlastne úroveň obce, ako to pre každú obec máme zobrazené. No a išli sme vlastne aj na nejakú detálnejšiu úroveň. Tou úrovňou vlastne sú nejaké mikropovodia alebo povodia menších tokov. Tu sme sa v rámci jednej spolupráce zamerali na rieku Roňava, čo je taká relatívne malá riečka v okrese Trebišov na pohraničí s Maďarskom, kde majú často veľké problémy s povodňami. Pri bežnom stave je to potôčik, ktorý má 10 cm, ale ak tam príde návalový dážď, blesková povodeň, tak je to zo pár metrová rieka, ktorá robí veľké problémy, hlavne v tých obciach na dole povodí. Takže tiež vystala potreba, ako spracovať, urobiť podklady, keďže chystá sa tam vlastne projekt, kde sa budú navrhovať rôzne vodozádržné opatrenia. A toto je možno taký jeden základný vstup do toho projektu, kde sme sa snažili takto spracovať a vizualizovať dáta v rámci tohto projektu. Chceli sme sa aj vyskúšať vlastne to zobrazenie tých dát aj na nižšiu úroveň ako na úroveň kraja, kde podľa okresov zobrazujeme napríklad, alebo obcí tie dáta, ale toto je konkrétne už na malé povodie, ktoré tvoria 4-5 obcí. Takže toto sú také krátke, vlastne možno len ukážky, že čo všetko vlastne nájdete aj na geoportáli, ako sa dá robiť vlastne to spracovanie tých všelijakých úrovní tých dát, keďže teraz je výhoda posledných rokov, v podstate už veľa tých dát otvorených sa zverejňuje aj na národnej úrovni, ale aj na európskej úrovni a už je len otázka vlastne, ako využiť tie dáta, ako ich vizualizovať a urobiť vlastne nejakú nadstavbu a prínos vlastne z tých dát aj pre tých občanov v regióne a v jednotlivých obciach. Takže toto je zhruba také zhrnutie, čo všetko sa nám zatiaľ podarilo. Samozrejme budeme pokračovať v tej našej aktivite, ak by ste mali vlastne nejaké návrhy na spoluprácu s Košickým krajom, či už z úrovne miest alebo z úrovne univerzít, ale aj súkromného sektora. To bol aj vlastne cieľ tejto konferencie, ktorú sme chceli zorganizovať, dať dokopy akademický sektor, samosprávy, súkromný sektor, aby vznikla nejaká synergia, lebo tie geodáta a geografické informačné systémy majú veľký potenciál, ako aj prakticky priniesť nejaký úžitok tým ľuďom v jednotlivých komunitách. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Martinovi Pukančíkovi z úradu Košického samosprávneho kraja a pokračujeme ďalším rečníkom, ktorým je pán Mel Rebo
projektový manažér GISDAT z metropoly Rennes. Metropola Rennes je veľmi dynamické územie v Bretonsku, v západnom Francúzsku. Jeho populácia za posledných 15 rokov narastla o 1,2%. V tomto kontexte je kontrola mestského plánovania kľúčová, pretože výzvou je privítať nové obyvateľstvo. Miestny urbanistický plán je strategickým nástrojom pre túto výzvu a ja som už veľmi zvedavá na bližšie informácie, ktoré nám pán Rebo prezradí. Hello, thank you. Thank you to the two ladies who are working hard to the translations. They do a perfect work, I think. So, my name is Maël Reboux. I'm working at Rennes Métropole in France since 17 years now, and I worked on such cases, such like L2 adopt Inspire directive in France. I take part in several working thematic groups, for example, in metadatas. I also participate to the rise of open data in France because Rennes is the first town which released open data on geographic datasets in 2011. Recently, I defended the position of local public authorities to build the national address database. And I'm currently working on take part to the rise of the building national database. And I also a member of the Orchestra steering committee. So this is a menu. Sorry. Yes. This one. Yes, it's dual. Huh? No. Okay, so this is the menu. It will be a speed. We will talk about urbanism data and in a way standardization. A few words about Rennes Métropole. We are now in the far east of Europe, and I'm coming from Brittany. It's a more beautiful place in some west in France and in the world. Rennes Métropole, my employee is 650 kilometers square, and the area it is composed of a major city, Rennes, big city, on 42 other municipalities of various population size. The Rennes catchment area is estimated to 755,000 inhabitants, and Brittany is 5 million inhabitants. Yes, up. Quickly on this chart is here. Sorry, I couldn't find time to translate all, but it's easy charts to understand for you. Rennes Métropole has a very young and dynamic population. On the right side, you can see that while the population of France was growing by 23% in 50 years, we grew for 60%. There is charts. Okay. This is a focus on the 30 last years. Our population grew from 1.3% per year. It's a quite similar dynamics for other metropoles in France, like Nantes, Strasbourg, Montpellier. It's not particular, but it's a common, very attractive area. On this slide, sorry, you have this map because to support this growth, a development strategy have been chosen in early 2000 years, 2000 years. It is the archipelago city.
the archipelago city. The concept is this following. You have in red and in brown all the cities, the 42 cities, municipalities, small, big, intermediate, which are satellized around the big city, the central big city, Rennes. So the concept is to try to not concentrating all the activity on housing in the middle of the metropole, but to dispatch, so to have nature nearby. And the other objective for politics is to maintain a mix between activities, housing, and in housing to have mixed with social houses and not social houses, and to have agricultural activities. Rennes politics in Rennes are proud to say that here you have coast and you are at 3 kilometers from the historical town, and it's true. So we have more people, more activity, and we have now to face to climate change. So the chart on the left is here to show that for the last 30 years, the size of households is decreasing. So you have more people, more population, but in less households. So it's a big problem. It's a big issue. Typically, you have to build some flats, some smaller flats. You don't need more 6 rooms or 5 rooms, but 3 rooms or 4 rooms. And when you are stuck, how to manage this? How to plan? Because in the same time, you must decrease your CO2 emissions. So it's tricky. In Rennes, we adopt a plan for climate, air, energy in 2019. And this graphic shows the state in 2010. As you can show, we have a big issue on mobility because you have small towns everywhere, but the main activity is in the center. So people take their car. So it's our big issue for Rennes Metropole. And then classically, you have to address the CO2 emissions on residential buildings and tertiary building, activity building. So that is the local win. The PCAET, Climate Energy Plan, is politics and planning. In parallel, in France, in France, we have new laws which have been recently voted, and one disposition is very, very ambitious. The objective is to no more construct on natural land by 2050. It's very ambitious. And there is an intermediate steps, as you can see, in 20 years, I think. Concretely, if you construct on natural land, you must make compensation. There is rules, but you have to make compensation. So as you can see on the map, it is a big challenge for the west of France. So one word for urban planning in France, because you see already that this morning, and I'm not a professional of that things, but in France, all is organized from the national level, regional level, and local level. It's complicated. For me, it's very complicated. I will just focus on PLUI,
PLUI is Plan Local d'Urbanisme Intercommunal. In English, it's intermunicipality. I don't have the word. Intermunicipality local managing plan. One word about the planning document. Sorry. In France, the planning document has to be standardized. That is one of the roles of the National Geolocated Information Council. A thematic work group is in charge of coordinate and produce standards for planning documents since 2014, I think. Yes, 2014. So focus on the PLUI. Why the PLUI? Because the local town planning plan is intercommunal and it determines the condition for development and land use. Like other town planning documents, you have seen this morning, the PLUI must aim to ensure the conditions for sustainable planning of the territory. The PLUI is the real toolbox to implement the rules and the politics on the territory and to limit construction or to organize construction. All the rules that is in the PLUI could be large, minimal, or very, very restrictive. The PLUI is a huge document. We have near 120,000 objects in the database. It's very detailed. And we have more than 1,300 PDF. It's documents. The literal document is very big. You have to be trained to understand. It's a professional document. But the citizens have to manage with it if you want to build a house. Here there is a screenshot on the right side of the main rule maps. It's very, very rich and it's very difficult to reach and too difficult to read sometimes. So many maps. There is many maps in the PLUI. This image is extracted from an internal training document. It is more 100 pages. And it makes the list of the main thematical maps that produce regulations, rules, and constraints. When we update the PLUI documents, there are some procedure. We must publish it in a standards way and in a standardized way on the National Geoportal of Urbanism. This is not an issue, but it has to be done. And one thing to know is that our local rules or local organization are richer than expected by the national level. So when we do the standardization, we poorest the data. On this image, you can see one benefit of standardization, because on the east side, it's Rennes Métropole, and in the west side, it is another intermunicipality. It is another public local authorities. So now in France, since 3 years, little by little, you have a complete urbanist rule layers which has been built. For indeed, I will focus on one use case that uses the urbanist plane data. It's densification by elevation. The basic idea is to optimize elevation of actual buildings. And it's an all new study that we just began a month ago. So in the land planning documents, it's rules, plenty rules.
You can see on the top left a schema that is showing an example of application of some basic rules on the possibility of house buildings. Someone else show you something very analog this morning. On the right side, the image focused on 3 levels. You can manipulate to change or to choose the urban shapes for your cities. It is spacings, the green spaces on construction ice. It is Milota that show you this morning. This is a very, very recent restitution that has been made last week. It's very hot stuff. On this image, this is our 3D buildings data set plus computed max building box by level. You saw level. On it show the result is the maximum envelope that you can build on this parcel, on these buildings. It's a very simple way to show and to apprehend, to understand the urbanism rules that are in data or in literal documents PDF. It takes sometimes some special parameters such as roof type and roof shape. What is the goal? The goal is to optimize the city. The goal is to rebuild the city on itself to make densification. So you need 3D data to do that. It's not up. Okay. So this is my last slide. Just a few words. It's a very symbolic schema. You can see above the 3 product lines of standardized dataset, one for open data, one for the national portal of urbanism. And the vertical bar split the network area. On the left is our local area network. On the right side, it's internet. And you can see that we have 2 GeoOrchestra SDI, one for internal and for professional purposes, and the other one is for public and open data. So that's all. And for conclusion, just one word for conclusion. As you saw, the standardization of data in France has been launched 8 years ago, and now we can record the fruits of this standardization. Thank you for your attention. If you spot on data acculturation on the way of replication, there is all new documents. It is to read, I think. Thank you. Ďakujeme pekne, to bolo malé rebu. A my pokračujeme ďalej. Máme pred sebou už len posledné 2 prezentácie v rámci konferencie EastGIS. Projekt Youth Mappers pôsobí ako prelomová iniciatíva v oblasti občianskej vedy, ktorá približuje stredným školám sílu mapovania a aktívnej účasti v riešení globálnych problémov. Stelesňuje vedeckú metodológiu, ktorá školám prináša systematický prenos poznatkov z univerzít o geopriestorových nástrojoch, analýze údajov a klimatických zmenách. Predstaví nám ho pán Miloslav Michalko, odborný asistent z Prešovskej univerzity v Prešove. Ďakujem pekne. Myslím si, že ten abstrakt už povedal skoro všetko, ale ukážem vám pár obrázkov. A ďakujem aj za predstavenie, takže predstavenie preskočíme. A čomu sa chcem dnes venovať? V podstate
samozrejme Youth Mappers projektu, ktorý vedieme, alebo ktorý máme v implementácii na našej univerzite v Prešove spolu s ostatnými partnermi z 5 krajín. Ale predtým, ako začnem hovoriť o našom projekte, veľmi rád by som predstavil veľmi v skratke to, čo vytvorilo alebo spôsobilo nejaký ekosystém pred 20 rokmi, myslím tým OpenStreetMapu. A táto komunita vytvorila ekosystém pre množstvo ďalších podobných projektov naprieč celým svetom. Takže možno bola tu taká tradícia, že sa dvíhali ruky, síce nie je nás tu až toľko veľa, ale prvá otázka znie možno na vás do pléna. Koľký z vás poznáte OpenStreetMapu, alebo ste niekedy klikli na OpenStreetMapu? OK, super. Plus minus som to čakal. Teraz druhá otázka. Koľký z vás prispeli do OpenStreetMapy? Naši bývalí študenti sa nerátajú. OK, takže veľmi skrátke povieme si, o čom OpenStreetMapa je. Takže je to vlastne, dovolím si tvrdiť, jedna z najkomplexnejších databáz alebo najkomplexnejšia mapa sveta, ktorá je vytváraná komunitou. V podstate v niektorých oblastiach na Zemi stále existujú tzv. Silent places. Sú to miesta, kde neexistujú digitálne mapy. A v podstate táto mapa je komplexnejšia ako Google Maps alebo Bing Maps v týchto regiónoch. Prečo je to dôležité? Je to dôležité z viacerých uhlov pohľadu, ale práve v týchto krajinách tieto digitálne mapy sú veľmi dôležité kvôli navigácii, hlavne záchranných zložiek a podobne, ale o tom sa budeme baviť ešte neskôr. Takže k tomu, čo OpenStreetMapa je to otvorená mapa sveta, do ktorej môžete prispieť aj vy. Nachádzajú sa tam objekty reálneho sveta, ktoré nás obklopujú, ako cesta, chodník, kaviarne a vlastne kadejaká infraštruktúra, ktorú poznáte. Ale sú tam aj zaujímavé dáta, môžete tam zbierať dáta o vegetácii, o stromoch, napríklad o tom, či existujú nejaké rampy pre invalidné vozíky, potravinové banky, kohútiky na pitnú vodu a podobne. Takže vidíte, že táto mapa je veľmi komplexná a tá databáza za tým je veľmi rozsiahla a môžete do nej prispievať aj vy. Tak ako som vravel, vlastne OpenStreetMapa vznikla, alebo budúci rok budeme oslavovať 20 rokov. A možno z takých highlightov štatistík v podstate nedávno prekonala 11 miliónov registrovaných užívateľov. Takže je to celkom slušná komunita okolo priestorových dát. Možno na otázku, že prečo používať OpenStreetMapu. Toto nie je agitačná prednáška o tom, že musíte všetci používať OpenStreetMapu. Samozrejme, že nie. Snažím sa len povedať to, že prečo v niektorých situáciách, v niektorých use caseoch je táto platforma veľmi, veľmi užitočná. Prečo ju napríklad používame aj my na univerzite, ale aj iné komunity? Pretože stelesňuje alebo kladie istý dôraz na lokálnu znalosť. To znamená, čo sa nachádza v danom mieste a ak máme tam nejakých maperov, tak tí mapery vedia zaniesť do tejto mapy veľmi kvalitné dáta. Momentálne mi napadá skúsenosť zo včera. Manželka mi vravela, že to nemám spomínať, ale musím, pretože na komunite, na Slacku na komunite a prišiel včera taký post, že v Tatrách, neviem, či poznáte, chodíte určite po Tatrách, tak sú tam rôzne miesta, ktoré sú schované a v podstate ide o to, že dokonca v tej OpenStreetMape sa nachádzajú údaje aj o tom, alebo niekto zaznačil aj údaje o tom, že s informačnou tabulou, že prosím vás, tu na nerobte svoje primárne potreby. Takže v podstate aj to všetko sa dá do tejto mapy zaniesť. V čom je ešte výhodná táto platforma, keď chcete mapovať vlastné okolie alebo pomáhať iným tým, že vytvárate nejaké dáta, tak je to aj tým, že nepotrebujete mať žiadne, alebo teda minimálne digitálne zručnosti alebo zručnosti v IT technológiách. Je to veľmi user-friendly technológia. A ešte výhodou je to, že sa v podstate ona je aktualizovaná neustále. To znamená, že nemá žiadne releasy a nemá žiadne
verzie, kedy potrebujete mať najnovšie dáta. V podstate vy, keď do nej prispiejete tými dátami, tak automaticky sa tie dáta v podstate závisí od rýchlosti servera, sa zobrazia v reálnej mape. Toto bolo trošku o tom, že ako vyzerá OpenStreetMapa. A teraz by som chcel povedať, že vlastne čo priniesla, aký ekosystém vytvorila a to, že môžete prispievať do tejto mapy vo vašom vlastnom okolí, vy sami ako jednotlivec je super, ale táto mapa priniesla aj množstvo zaujímavých príležitostí a spojila rôzne komunity. A jednou z takých markantných milníkov pri vytváraní komunít okolo OpenStreetMapy je napríklad organizácia Humanitarian OSM. Tu aj v škole väčšinou uvádzam tento príklad, lebo to bolo jedno z prvých mapovaní takéhoto relatívne veľkého rozsahu, keď na Haiti v roku 2010 vypuklo veľké zemetrasenie a v podstate neboli tam žiadne digitálne mapy, prišli tam záchranári z celého sveta alebo záchranné zložky a v podstate nevedeli, kde sa nachádzajú školy, kde sa nachádzajú proste miesta, kde eventuálne mohlo byť hrozne veľa ľudí a tým, že už komunita bola vytvorená v tom 2010, tak za 5 dní sa zdigitalizovalo na základe satelitných snímok sa zdigitalizovalo celé mesto a to veľmi uľahčilo potom tú humanitárnu pomoc tým záchranným zložkám. Takže toto je jeden z veľmi markantných príkladov, prečo je dôležité mapovať tie silent places. Ešte možno jeden taký citát jedného známeho českého mapera. On v podstate tvrdí, napríklad Krištofa Kolumba asi poznáte všetci, takže on tvrdí, že on neobjavil Ameriku, on bol len prvý, ktorý ju zakreslil do mapy. Takže to je tiež taká analogia k tomu. Ďalší možno, že level nad tým všetkým je to, že ako vravím, OpenStreetMapa vytvára ekosystém pre budovanie partnerstiev. Jeden z príkladov je napríklad projekt Open City Afrika, projekt Svetovej banky a ďalšieho množstva partnerov, ktorý vlastne priniesol za jeden stôl lokálnu komunitu ľudí, predstaviteľov rôznych lokálnych samospráv, expertov a hlavne obyčajných občanov, ktorých zaangažoval do mapovania ich územia, pretože tie vybrané územia v Afrike boli náchylné alebo málo odolné voči rôznym povodniam a klimatickým zmenám. A preto vlastne tento projekt pomohol zmapovať tieto územia a nastaviť rôzne lokálne politiky na to, aby sa predišlo čo v najväčšej miere týmto katastrofám. To znamená, že sa mapovali sa hlavne nejaké nelegálne skladky, ktoré vplývajú na to, keď príde povodeň, samozrejme je tam nejaký problém hygienický a tak ďalej. Podobný, alebo teda obdobný prípad, ktorý sa podal aj nám v Prešovskom kraji pred 2 rokmi, a to vďaka znovu OpenStreet platforme a partnerstve založené na nej, bolo aj mapovanie rómskych sídel, vybraných rómskych sídel v Prešovskom kraji, kde sme sa fokusovali hlavne na to, alebo taký problém statement sme si vytvorili v tom, že nevieme veľmi efektívne sledovať relatívne rýchlo sa rozrastajúce komunity. A prečo je to problém? Je to hlavne problém kvôli tomu, že môžu tam nastavať rôzne infekčné tlaky, nejaké hygienické problémy, ale rovnako to môže spôsobovať tým, že na tejto mape to veľmi zle vidno, sa ospravedlňujem, ale v podklade je taká mapa, ktorá ukazuje náš výstup, kde sme dokázali zmerať hustotu zaľudnenia, respektíve hustotu obydlí. A vlastne vyšlo nám tam pár hotspotov, takých červených spotov, kde ten tlak ako keby výstavby alebo hustota výstavby bola veľmi výrazná a to môže pri rôznych nejakých krízach alebo katastrofách spôsobiť ešte väčšiu katastrofu, ako je. Takže pokiaľ vy nemáte dáta, chcem tým povedať, že pokiaľ nemáme dáta, tak nevieme sa efektívne rozhodovať a cieliť tie jednotlivé politiky, či už sociálne alebo iné. V podstate tu už končím ohľadom OpenStreetMapy, ale respektíve na záver som si dovolil dať slajd hlavne o tom, že OpenStreetMapa je hlavne o komunite, je to hlavne o ľuďoch, ktorí vo svojom voľnom čase prevažne sa snažia pomôcť a podať tú svoju ruku tým, že digitalizujú dáta a vytvárajú rôzne lokálne projekty.
Tých komunít na svete je hrozne veľa. Na Slovensku máme tiež vlastnú komunitu, neviem, či poznáte FreeMap.sk, občianske združenie, sú to veľmi skvelí chalani a dámy samozrejme, ktorí sa starajú vlastne o to naše územie, aby bolo čo najlepšie aktualizované. Komunity vznikajú na úrovni štátov a podobne, ale čo je zaujímavé alebo dôležité je, že tie komunity vznikajú aj nejakým spôsobom tematicky orientované. Pre univerzitné prostredie je taká komunita JavMappers, ktorého sme súčasťou my na Prešovskej univerzite. Potom v spolupráci s Lekármi bez hraníc existuje komunita Missing Maps a podobne. No a vlastne teraz cieľim k tomu, že jednu z takýchto možno, že v menšom rozsahu komunít chceme budovať aj my v projekte EUDMappers. Veľmi skrátke o projekte, už som to naznačil, máme zapojených 5 krajín, 3 univerzity, Prešovská univerzita, Univerzita Politecnico Milano a Univerzita Politecnico Madrid. Hlavným cieľom celého projektu je v podstate priblížiť nejaké základné aspekty občianskej vedy, citizen science pre stredné školy, pomôcť alebo približiť stredným školám silu teda toho otvoreného mapovania a dobrovoľného mapovania a fokusujeme sa hlavne na to, aby sme čo najstráviteľnejšou formou dokázali podať tieto geotechnológie, geografické informačné systémy a zaškoliť učiteľov, ktorí potom zaškolujú svojich študentov. A vlastne úlohou celého toho je, aby boli schopní vlastne na stredných školách jednotlivých, máme ich zatiaľ 5 v projekte, a aby sme si overili aj ten proof of concept, že či takýto transfer týchto zručností je možný na takúto úroveň. Zatiaľ sa nám to veľmi dobre potvrdzuje. A vlastne dôležité je to, aby sa jednak učitelia, ale aj študenti naučili mapovať v OSM, aby prinášali kvalitné geografické informácie, dobrovoľné geografické informácie. A druhý dôležitý aspekt je ten, že týmto projektom cielime aj vytváranie rôznych metodík, ktoré sú založené na STEM prístupoch. To znamená, že snažíme sa kombinovať vedu, technológiu, inžinierstvo, umenie a to celé pod kritickým myslením. Ako to robíme? Robíme to tak, že nastavili sme takú metodológiu, ktorá sa nazýva akože Pupils-led Projects. To znamená, že študenti vytvárajú vlastné skupiny a na báze vlastne sami vytvorených projektov potom idú do terénu, mapujú v OpenStreetMape a podobne. Ale čo je dôležité, že sami sa manažujú, sami si vytvárajú tie témy a v podstate my sme už len ako takí mentori, ktorí sedíme a trošku ich navigujeme, že kde, akým smerom sa uberať. Keď hovorím o tých Pupils-led Projects, tak v podstate, ako som hovoril, máme 5 škôl v Portugalsku, Španielsku, Taliansku, Rumunsku a na Slovensku a momentálne pracujú, v podstate finišovať tie zadania sa bude niekedy v polovici budúceho roka, ale momentálne aspoň tak indikatívne naznačím, že na akých projektoch pracujú tí študenti, takže v Taliansku mapujú turistické trasy, ale aj so zameraním na drenážny systém, pretože majú tam problém, že pri veľkých povodniach a veľkých dažďoch im turistické chodníky často znehodnotí ten dážď. Takže sa mapovať aj ten drenážny systém a potom navrhnúť nejaké efektívnejšie riešenie, aby tie chodníky boli trvalo udržateľnejšie. Rovnako, teraz nie som si istý, ktorá to je škola, mapuje mesto z pohľadu potrieb mladých ľudí, to, čo potrebujú oni pre súčasný svoj život, to znamená nejaké komunitné miesta, hotspoty a podobne. V Prešove budeme mapovať zeleň, ale našim cieľom bude hlavne odhadnúť tieň, ktorý vrhá verejná zeleň v meste a pokúsime sa odhadovať, to aj čo bolo spomenuté dnes ráno, pokúsime sa odhadovať aj množstvo opadnutého lístia a chceme to potom prepojiť aj so službami mesta Prešov a skúsiť nadviazať s nimi spoluprácu, aby sme zistili, či pre nich je to dôležité vedieť, aký ten opad toho listia je a aké to môže mať ďalšie nejaké procesy, keď už to vedia. A v Portugalsku zase mapujú graffiti a workoutové ihriska.
Čo sme ešte, jeden z našich hlavných výstupov je handbook k tomu celému projektu. Myslím si, že ten handbook je veľmi stručný, výstižný, ale popisuje základné kroky a možno aj motiváciu, prečo začať mapovať v tejto platforme OpenStreetMap, ako mapovať a ukazuje aj návody, čo sa dá mapovať. A aký to potom má ďalší zmysel. Kľudne si môžete skliknúť na tú stránku. V dohľadnom čase bude aj v týchto 5 jazykoch, zatiaľ je v angličtine. No a v podstate, aké asi poslanie tým celým cielime? Naznačil to už aj Pierre vo svojom vystúpení, že ak sa bavíme, lebo možno som zabudol ešte povedať, že našim leitmotívom je vlastne environmentálne a humanitárne mapovanie. A to, ako spomínal Pierre, že asi tiež veľmi dôležité v súčasnosti je nielen poukazovať na tie klimatické zmeny, ale aj edukovať nižšie ročníky alebo mladšie ročníky v tom, čo tieto zmeny spôsobujú, aké majú dopady, ako s nimi fungovať a vlastne keď tie mladšie ročníky alebo tí študenti vyrastú, tak už to budú mať v sebe a nebudeme možno že riešiť potom nejaké iné veci, ktoré by sme museli riešiť, ak by tieto zručnosti nemali. Tu je náš web. Zatiaľ, ako vravím, je to projekt v implementácii. Začali sme ho len v jeseni minulého, kedy to bolo, v októbri, takže asi necelý rok. Pracujeme na tom projekte, máme nejakú beta verziu stránky, tam budú zavesené rôzne materiály, bude to všetko prístupné, takže kľudne to môžete používať aj ostatní. Ale vypadlo mi tu. Mal som tu ešte slajd, ale asi som ho nenatiahol. 12. decembra budeme mať taký webinár k tomuto projektu. Ja hneď natiahnem novú prezentáciu, keď budete chcieť, tak si potom budete môcť pozrieť a kľudne sa prihlásiť. Budeme robiť veľký webinár s medzinárodnou účasťou vlastne ohľadom celého projektu, ale budeme sa fokusovať hlavne na handbook a na jeho využiteľnosť. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne aj pánovi Michalkovi. A máme tu aj pána Ondreja Tokarčíka, je doktorandom na Ústave geografie Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach v odbore geoinformatika a diaľkový prieskum Zeme. Porozpráva nám o tom, ako využívajú geoportál vo výučbe na Ústave geografii Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. Tak ďakujem za slovo. A v rámci tej poslednej prezentácie by som rád nadviazal na kolegu Martina Pukančíka, kedy v podstate, keď sa začal nejakým spôsobom rozvíjať ten samotný geoportál Košického samosprávneho kraja, tak môžem povedať, že vtedy sa tak v podstate aj zintenzívnila taká spolupráca medzi Košickým samosprávnym krajom a Ústavom geografie. Čiže v podstate chcel by som vám predstaviť to, že akým spôsobom sme my nejak nadviazali tú spoluprácu a môže to byť taká inšpirácia pre vás, pre ostatné inštitúcie mesta, že tá univerzita tej oblasti geografických informačných systémov môže dať veľmi veľkú podporu rôznym inštitúciám. No a teda tak skrátke, keď sa teda začala budovať ten geoportál Košického samosprávneho kraja, boli sme tiež oslovení, či sa nechceme nejakým spôsobom pričiniť o tú tvorbu. No a možno len také základné body, akým spôsobom sa tá spolupráca nejak prejavila, tak úplne taká najzákladnejšia bola tá, že keď vlastne z tej Svetovej banky prišla podpora v forme nejakých školení, tak tých školení sa zúčastnili napríklad aj študenti z nášho ústavu. Tým pádom vlastne mohli mať rôzne nové, absolvovať tie školenia a mať rôzne nové zručnosti. Čiže tým pádom sa mohli aj oni potom ďalej pričiniť k tvorbe toho geoportálu Košického samosprávneho kraja. Taktiež naši študenti absolvovali prax
na Košickom samosprávnom kraji, kde si rozvinujú mnohé zručnosti v oblasti GIS. Čiže tie možnosti spolupráce medzi univerzitou a krajom alebo akoukoľvek inštitúciou sú naozaj veľmi prínosné pre obidve strany. Čiže aj pre univerzitu, pre našich študentov, ale zároveň to môže byť veľkým prínosom aj pre samotný kraj alebo akúkoľvek inštitúciu. Takže možno v krátkosti len o našom ústave geografie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika tu v Košiciach. Čiže z toho vedeckého hľadiska sa venujeme rôznym oblastiam, či je to geopriestorové modelovanie v GISe, zber geopriestorových údajov, laserové skenovanie jaskín a rôzne iné oblasti, dynamika populácie, migrácia, čiže to ste možno mohli vidieť aj taký náhľad, čo prezentoval docent Novotný z našej univerzity, z nášho ústavu. Takže v tej oblasti GIS sa naozaj venujeme rôznym oblastiam a ten výskum je naozaj dosť taký široký. No a teda len tak krátkosti by som prebehol to, že iba sú tu teda v rámci tých našich študijných programov vysvietené predmety, ktoré sa vyučujú v oblasti geografických informačných systémov. Čiže to nie sú všetky predmety, sú to len teda tie, ktoré súvisia nejakým spôsobom s GISom, čiže na tom bakalárskom štúdium programe, kde máme geografia, geoinformatika, máme rôzne teda gisacké predmety, taktiež aj v magisterské štúdium, ktoré tak plynule pokračuje a nadväzuje na to bakalárske štúdium. No a potom máme aj doktorandské štúdium, ktorého súčasťou som aj ja, teda momentálne v 4. ročníku. A ten študijný program má názov Geoinformatika a diaľkový prieskum Zeme. A ešte predtým, než prejdem na tú konkrétny taký príklad tej spolupráce, tak by som medzi nami a tým Košickým krajom a geoportálom KSK by som chcel možno ešte tak upriamiť pozornosť. Ja teda sa venujem simulácii povrchového tečenia vody v urbanizovanej krajine pomocou softvéru GrassGIS a teda v rámci svojej dizertačnej práce pracujem na území modelovanie povodne, prívalovej povodne v meste Púchov. Teda ja som si napríklad takým spôsobom vybral územie, ktoré som vedel, že nejakým spôsobom má problém s týmito povodňami. Robil som teda na nejakom výskume, pracoval som, dostali sme nejaké konkrétne výsledky z toho modelovania a potom som teda sa pokúsil kontaktovať ten mestský úrad v Púchove, že teda akým spôsobom oni riešia tú problematiku, či teda už našli nejaké riešenie tej povodňovej situácii, ktorá sa tam pravidelne opakuje. Dokonca na veľmi malom území sú dve povodňové situácie, ktoré vznikajú pri intenzívnych zrážkach. No vlastne odpoveď, ktorú som dostal, bola tá, že vlastne nevedia, ako ten problém majú riešiť. Nevedia vlastne, čo sa v tej krajine deje, kvôli čomu tá povodeň vzniká a následne akým spôsobom tento problém vyriešiť, pretože možno keď viackrát v lete dochádza práve k tomu, že to územie je v priebehu mesiaca viackrát zaplavené, takže tie problémy sú tam naozaj intenzívne, ale nevedia, ako to riešiť. A zrazu som teda hovoril o tom, že pracujem na tom výskume, ponúkol som im nejaké podklady a vznikla z toho spolupráca, štúdia, kedy sme im dali podklady a oni už v podstate zháňajú projektantov a architektov na to, aby mohli budovať opatrenia v tomto meste. Čiže ak by sme možno my nejakým spôsobom nezareagovali na to, že riešime nejaký problém a vieme možno ako im pomôcť, tak možno by sa mesto ďalej trápilo s tou povodňou ešte nejaké ďalšie roky. Martin spomínal vo svojej prezentácii o tých povodniach v povodí rieky Roňava, čiže takýto výskum sa dá aplikovať aj napríklad na Košický kraj. Čiže to len som chcel poukázať na tú dôležitosť tej spolupráce medzi univerzitou a možno mestom alebo rôznymi inštitúciami a možno, že aj vy ste sa našli v takých problémoch, ako je napríklad
neviem, problémy s prívalovými povodňami. A teda tá spolupráca medzi univerzitou a inštitúciou je veľmi dôležitá. Či už je to samosprávny kraj, obec alebo akákoľvek iná inštitúcia. No a teraz teda by som prešiel na to také poukázanie ešte na tej spolupráce v súvislosti s geoportálom Košického samosprávneho kraja. To je len taký nejaký výňatok z informačného listu predmetu, ktorý je informačné systémy území, ktoré teda mám cvičenia so študentami a keď som sa teda nejakým spôsobom, ten predmet je zameraný v prvom rade na tvorbe nejakej WebGISovej aplikácie, kedy študenti si majú vyskúšať rôzne platformy a vytvoriť nejakú WebGISovú aplikáciu. No a po nadviazaní tej spolupráce s Košickým krajom sme sa teda nejakým spôsobom som premýšľal, že akým spôsobom by sa to dalo nejak využiť tú spoluprácu aj v tej výučbe. No a vlastne na základe toho sme teda v tej spolupráci urobili to, že sme využili produkty, ktoré geoportál Košického samosprávneho kraja má. Čiže je to geoserver a katalóg a rôzne tie, ako je MViewer a MapStore a všetky tieto open source platformy, ktoré geoportál ponúka, sme využili na to, aby študenti si mohli vytvoriť svoje vlastné aplikácie a vlastne tým pádom tí študenti zistili, že ich práca na cvičení nie je len o tom, že si len niečo skúšajú, ale konkrétne mohli prispieť svojou prácou pre naplnenie toho geoservera geografickými dátami a pre vytvorenie následne aj tých aplikácií. Takže a zároveň tá výhoda, ktorá plynie, je aj tá, že Košický samosprávny kraj má niekoľko nových datasetov, niekoľko nových aplikácií, ktoré študenti spracovali a takým spôsobom sa tá spolupráca dá aj nejakým spôsobom ďalej formovať, pretože naši študenti tiež chodia teda na prax na Košický samosprávny kraj a zároveň ten predmet informačné systémy území majú štvrtáci v podstate každým rokom môžu v rámci toho predmetu vytvoriť nové aplikácie, prispieť novými dátami a tak ďalej. Čiže len teda ten príklad tých aplikácií, ktoré študenti vytvorili. Čiže samozrejme ten predmet teraz tento rok absolvoval iba 6 študentov, čo nie je veľa, ale zároveň ako modelový príklad to môže poslúžiť na to, že tá spolupráca môže byť naozaj dôležitá. Čiže potom, keď teda bude zverejnená tá prezentácia, tak si môžete prekliknúť aj na tie konkrétne aplikácie. Takže železnice Košického kraja, početnosť vozidel, to je ďalšia aplikácia, ktorú spracovala študentka, rastlinstvo a živočístvo na území Košického kraja, podzemné vody, národné kultúrne pamiatky, environmentálne záťaže v Košickom samosprávnom kraji. Čiže v podstate vidíme, že tá jedna aplikácia obsahuje veľké množstvo datasetov, čiže v rámci nášho predmetu sme prispeli aj množstvom datasetov na geoportál Košického samosprávneho kraja a tým pádom aj študenti si mohli povedať, že ich práca nevyšla nejak navnívoč, ale proste to, čo konkrétne pracovali na cvičení, má využitie proste ďalej. Takže to je taký príklad. Je to teda urobená tá aplikácia v prostredí MViewer, čiže tí, ktorí si v podstate aj zapísali workshop vytvárania aplikácie, tak niečo podobné si potom zajtra môžu vyskúšať. Takže chcel som touto prezentáciou len nejakým spôsobom demonštrovať to, aká je dôležitá tá spolupráca medzi univerzitami a inštitúciami a konkrétne na základe toho príkladu univerzity a nášho ústavu geografie v spolupráci s geoportálom a teda aj samotným Košickým krajom nejakým spôsobom povedať to, že áno, je to dôležité a verím, že tá spolupráca či už v rámci Košic alebo aj iných miest bude nejakým spôsobom narastať. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne za poslednú a veľmi zaujímavú prezentáciu pánovi Tokarčíkovi a ako tradične aj teraz nasledujú divácké otázky. Máme dve otázky, ktoré sú všeobecné
teda určené pre všetkých našich speakerov. A pýta sa pán Peter Scherföse, ako urobiť technológie GIS prístupnejšie pre neodborníkov, aby sa podporila širšia účasť a angažovanosť komunít. Tak skúsim začať ja. No, to sa práve snažíme vlastne tým geoportálom vlastne nejak dosiahnuť, aby neboli tam vlastne len nejaké kvantá tých dát, ktoré sa ťažko používajú, ale aj na tú jednu bariéru vlastne, ktorú sme narazili, keď sme boli súčasťou takého participačného projektu, tak bola, že ľudia majú často možno problém s nejakou jednoduchosťou, užívateľskou prívetivosťou tých jednotlivých mapových aplikácií. Takže toto je možno nejaká cesta, ako to urobiť viacej prístupné pre tých ľudí, že robiť nejaké tie jednoduché use casey, jednoduché nejaké príklady a spracovania dát, aby mali konkrétne nejaké jednoduché prístupy na tie mapové aplikácie. Ja by som len doplnil. V podstate dnes už je na trhu relatívne veľa rôznych aplikácií, aj voľne dostupných aplikácií, ktoré sa dajú využiť na rôzne komunitné mapovania, ale napríklad aj táto konferencia je skvelým priestorom na to, ako posunúť tú informáciu smerom ku verejnosti alebo aj ku občianskej verejnosti, ale aj ku odborníkom, že geografické informačné systémy v súčasnosti už nie sú len nejaký ťažký informačný systém, ktorého sa každý máme bať, hlavne na samosprávach, ale je to veľmi užitočný nástroj a dokonca prichádza a ponúka aj rôzne jednoduché alebo user-friendly, to voláme ľahko ovládateľné interfejsy a rozhrania, ktoré môže využívať aj široká verejnosť. Ďakujeme veľmi pekne. Ďalšia otázka. Ako urobiť technológie GIS prístupnejšie pre neodborníkov, aby sa podporila širšia účasť a angažovanosť komunít? Opäť sa pýta Peter Scherföse. To bola veľmi rovnaká otázka asi. Áno, je podobná, ale tak skúsme k tej angažovanosti komunít, k participácii možno. My sme, keď som spomínal ten participačný projekt, tak to vlastne na národnej úrovni beží, bolo viacero krajov do ňoho zapojených a my sme boli s geoportálom, kde sme sa snažili zapojiť vlastne naše samosprávy. Čo sme vlastne zistili, že tie samosprávy, či už okresné mestá alebo väčšie obce majú vlastne problém tejto problematike sa venovať, či už z kapacitných alebo nejakých odborných vlastne dôvodov, že nemajú ľudí vlastne na tých okresných mestách, ktorí by sa tomu venovali alebo tomu možno tej problematike sa rozumeli. Takže toto je možno aj nejaká taká vízia do budúcnosti pre nás, že skúsiť urobiť vlastne nejaký servis pre tie samosprávy, keďže majú s tým problém, že vieme urobiť podporu, možno spracovať za nich alebo pre nich nejaké dáta, ktoré oni potrebujú. A to je možno aj vlastne taká úloha kraja vzhľadom ku samosprávam na tej nižšej úrovni. OK, tak zopakujeme si to. Ja si myslím, že alebo takto. Prvý blok, alebo prvé dva bloky boli venované aj územnému plánovaniu, strategickému plánovaniu a podobne. A aj tam si myslím, že zatiaľ je dosť podcenená tá účasť verejnosti na tomto procese celom. To znamená, že pokúšať sa aj tam vo väčšej miere možno nájsť nejaké nástroje, ktoré by pritiahli vlastne občanov, ktorí žijú v danom území a o ktorých vlastne sa rozhoduje, aby sa viac zapájali do týchto procesov participatívne. A podobne ako sme to robili aj my, alebo sa snažíme robiť aj my, tie komunitné mapovania, to znamená, ja si myslím, že je veľmi dôležité príjmeť alebo ukázať cestu aj cez ten citizen science, cez tú občiansku vedu, ako aj bežný občan sa môže zapojiť a dnes už tie technológie existujú do toho rozhodovania alebo zbierania dát ako takých.
Ďakujeme veľmi pekne za túto odpoveď a prišla jedna nie divácka otázka, ale skôr poznámka. Nechcem sa nič pýtať, iba sa poďakovať, píše nám Štefan. A tu je priestor na poďakovanie sa. Ďakujeme veľmi pekne speakerom posledného bloku konferencie EastGIS, ktorými boli pán Martin Pukančík, a ktorý je mimochodom aj hlavným organizátorom dnešnej konferencie. Veľký potlesk. Pán Nel Rebu, veľký potlesk. Ďakujeme pekne, že ste dnes boli s nami. Pán Miloslav Michalko. A poďakovanie patrí aj pánovi Ondrejovi Tokarčíkovi. Ďakujeme veľmi pekne, páni. A za sebou máme už aj poslednú diskusiu konferencie EastGIS. Dovolte mi, aby som sa v závere poďakovala všetkým zástupcom Svetovej banky, všetkým speakerom, odborníkom, vám, skvelým divákom, ktorí ste tu boli dnes s nami, a tým, ktorí ste dnes sledovali online túto dnešnú konferenciu. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme a tešíme sa na vás na zajtrajších workshopoch. Ďakujeme veľmi pekne. Majte sa krásne. Pekný zvyšok dňa prajem. Dovidenia.